No a bol som neveriaci, oni o náboženstve nič nehovorili, samozrejme na tých prvých prednáškach. A potom, keď už som sa dostal na tie semináre, keď už tam bola ten vplyv skupiny mladých ľudí, takých akože nadšených a spievajúcich pesničky a tešiacich sa z prednášok, tak už vtedy bolo možné. Už vtedy nebol problém hovoriť o tom, lebo ja som to bral, že OK, v podstate máte takýto názor a veľa ľudí tu má taký názor a mne je jedno, či to bola tie prvá príčina alebo Boh. Takže potom sa to už začalo, potom sa začalo spomínať náboženstvo, no a 7-dňový seminár to bol taký zlomový pre monistov, aj neviem, či to ešte stále tak funguje. Ja keď si teraz pozriem to málo, čo o sebe zverejňujú, tak vidím stále tie isté tváre. Že robia nejakú konferenciu o, ja neviem, prevencii, free teens a neviem čo, ale vždy je to tie isté tváre, to znamená, asi veľa nových ľudí tam teraz neprichádza. Ale sú tam ľudia, ktorí aj naozaj veria tomu, že pomáhajú svetu, hej? Samozrejme, ja som veril celý čas, že pomáham svetu. To bola taká... každý človek je nejako nastavený. Ja som bol nastavený tak, že pomáham svetu, pomáham trpiacemu Bohu. Modlil som sa tým spôsobom, snažil som sa niečo robiť tým spôsobom. Motivoval som ľudí, takýto typ ľudí ja som tam priviedol, ktorí mali takéto túžby, toto robiť. Prečo som im nespomenul, že do sekty sa nevstupuje, sekty verbujú človeka. A sekty ho zmanipulujú, aby tam zostal. To nie je, že je tam dobrovoľne, alebo takto. Tam treba prelomiť takú jednu hranicu. A keď už je človek za ňou, už môže robiť čokoľvek. Už ho majú, už je tam a už asi neodíde. Ale kým sa prelomí tá hranica, tak sekta veľmi intenzívne pracuje, aby ho tam udržala u nich.